Prosím, nepreskakuj toto video. Zostani na pár sekúnda, pretože modlitba, ktorá nasleduje, ti prinesie požehnanie. Páne, ďakujem ti, že si mi doprial tento nádherný deň. Som vďačný za svoju rodinu, za jedlo, ktoré mám, za strechu nad hlavou a za ďalší pracovný deň. Ale najdôležitejšie, za ďalší deň života s mojimi blízkymi. Bože, Ty si jediný dôvod, prečo som sa dostal až sem. Modlím sa, aby si ma v roku 2026 nikdy nepustil z ruky. Ďakujem ti za tvoju nekonečnú lásku a podporu. Napíš Amen a poďakuj za jeho vernosť. Zdieľaj, ak veríš, že Boh stále pracuje.